No tak to robíme, chlapci. Pes sa nám s prepačením toto a na miesto igelitového sačku, či na miesto igelitového sačku na psi, na odpad, užijeme odpad, ktorý sa nachádza niekde poblíž, a ten sa nachádza vždycky poblíž, napríklad tento, takýto sačok. Pančiť a duplu. Dobre, panči, good boy. A urobíte dve záslužné práce. Obracujte si po psovi a zvinete odpad. V vlastnom okolí. Vybavené.